Kvášov má svoje základy pripravené, ešte prísne Lubošového do kontrole všetky spoje. Či nič netrčí do základne a tak ďalej. Všetky to v poriadku, takže Kvášovské ránie môžu ísť. Poďme. Takže poďme na tie časy 21.19, veľmi pekný čas, nízky a jeden je po 20. Úžasné prvé miestečko Kvášov, takže 21.